ducha, duch chce čerstvý vzduch v tom húfe múch bez úch. Bez srdc, bez rúk, chuť múk je fuk, nepozná tvoj rúk. Ten večný ruch je ako pluh, mení svet prúdom hrúd. Si trúd, zbytočný úd, tak hlúpy buď a iných súď. Ak sa topíš v reklame, čo po tebe zostane? Len hnilý kus, červon do úst a kosti časom obrané. Keď ťa ostrie kosy roztrie, vesmír do duše sa oprie, povie poď, opusti loď. Je to len ďalší prázdny hrob. Ak túžiš mať viac ako byť, pokús sa oči otvoriť, lebo môžeš byť a všetko mať. Aj nemožné dokázať, ale iba zažíva, ožíva skutočné ja, ktorým som odjak živá. V spojení so zdrojom život si užívam, srdce používam. Som rád, že môžem privítať Peťa Starca. Môžeš si sadnúť, kam sa ti páči, ale vyberáš si miesto, a ja idem na svoje. A teraz, keď už si tu sa dočkal, povedz len tak, na čo máš chuť. Myslím, na čo máš chuť povedať, tak nie. Dobrý večer. Ďakujem veľmi pekne za toto pozvanie. Chuti veľa nie je. Všetko bolo povedané. Veľakrát. To, čo sme tu počuli, sú nádherné veci. Sú súčasťou nášho života a tvoria nejaké šťastie. Človek má len jednu jedinú povinnosť v tomto svete. Byť šťastný. Má využívať všetky možnosti, schopnosti a danosti, ktoré má, ktoré môže použiť na dosiahnutie šťastia, ktoré mu poskytuje tento svet. Ale počuli sme tu o láske, počuli sme tu o zázrakoch. Čiže veciach, keď bez zraku niečo vidíme. To je niečo za zrakom. A pritom to funguje. To je symbolika, je to za zmyslovým vnímaním. Čiže nie je to niečo vnímané fyzickými zmyslami, ktoré prinášajú informáciu do mysle, ale je to ďaleko za nimi, hlboko. A zároveň aj na povrchu celého tela. To je zázrak. Počuli sme o láske. O láske medzi mužom, ženou, čo je úplne normálne, prirodzené v tomto svete. Ja mám chuť povedať, že pokiaľ budete žiť z lásky a v láske, tak v tomto svete vám stačí naozaj len vzduch a dých. Lebo všetci zamilovaní blázni žijú z lásky a zo vzduchu. A pokiaľ sa váš duch k čomu vás znesie, alebo ku ktorému vás znesie vzduch, pomocou dýchu, vedomého dýchania, máte neustále spojenie s duchom a pomocou jedinej sily, ktorá hýbe celým svetom, celým stvorením, je základom života. Vytvára dynamiku a pohyb. Je to absolútna bezpodmienečná láska. Dokážete prijať vašu dušu, ktorá často sa rozdáva na všetky možné strany. Dokážete ju prijať. Stane sa vašou princeznou, nevestou, ktorú si z tohto sveta vezmete. To je ten skutočný poklad. Nevesta. Princezna, s ktorou dostávate z jej rukou kráľovstvo. Budete zažívať vnútorný, duchovno-duševný orgazmus. A vaše šťastie bude vyvierať z tohto milovania, z večnej lásky, večného ducha, človeka, človeka celého veka, večného okamihu a jeho duše, ktorú si môže z tohto sveta zobrať. Taký čas vaše šťastie, radosť sa zmení na večný orgazmus, blaženosť, nezávislá na nikom a na ničom. Je to jediné slovo v tomto svete, ktoré nemá
dualitný protipol. Šťastie má, nešťastie. Radosť, smútok a tak ďalej. Bláženosť nemá. Pretože to je stav, ktorý získavame napríklad aj svätým sexom. Nie športovým sexom, živočíšnym, zvieracím, ale svätým sexom. Svätú hodnotu majú aj peniaze. Je to zase o tom, ako k ním pristupujete, hodnota. A akú hodnotu viete poskytnúť ako protihodnotu. Tak ako hovorila Adelka. Je to staré známe. Kto má dosť, tomu bude pridané. Kto má málo, a furt si myslí, že trpí nedostatkom, má pocit nedostatku, strach, tomu aj to málo bude zobrané, lebo vesmír počuje, chcem sa báť, nemám dosť, chcem nadávať, tu máš dôvody. To sú všetko veci týkajúce sa vonkajšieho sveta, v ktorom prežívame ako človek pozemský. Ale my sme trošku niečo viac. Naozaj nie sme z tohto sveta. A ako človek, ako večná duchovná bytosť, čila viek, človek česky, celý vek, môžete večne zažívať stav, kedy budete zamilovaný blázon. V češtine tie slova sú úžasné, jenom blázen môže byť blážen. A zamilovaný blázon vždy, keď si spomeniete, keď ste boli skutočne zamilovaní, tak ste žili z lásky a zo vzduchu. A len kvôli láske samotnej. Nie kvôli predmetu lásky. Nie kvôli tomu, čo ten partner práve robí. Pol roka to vydržíme. To je povinnosť človeka tak ako tvoriť šťastie, lebo je tvor, takisto tvoriť šťastie v páre. Nespoliehať sa, že to samo sa to udelá, samo to nejak spadne, samo sa to. Samoregulácia v duchu funguje a samo sa to ide, ale bez činu to nejde. Takže nie sú veci len hrou v tomto našom svete. Je tu niečo, čo je tou našou povinnosťou. Dosiahnuť naozaj to trvalé šťastie. Nezávisle na nikom a na ničom. Vtedy žijete v prúde tej jedinej a najväčšej hybnej sily. A človek, ktorý nie je bezmocný, malomocný, a potom z toho ešte aj nemocný, a chodí do nemocnice, ktorý nežije nevedome, bezvedomý a ovládaný podvedomím, získava moc. Človek je to najmocnejšie, čo v tomto celom všehomíre je. Najslobodnejšia a najmocnejšia bytosť. Je to prejav čistej lásky. Naozaj vždy a stále to hovorím na všetkých stretnutiach. Je úplne jedno, čo človek je. Aj najväčší slaninož ľud vôbec nemá zahatanú cestu k poznaniu a uvedomeniu. Takisto ako nemá zahatanú cestu k poznatkom a vedomostiam, čo je obrovský rozdiel. Poznatkov je spústa v dnešnej dobe komunikácie veľmi ľahkej, rýchlej, širokej, masovej a tak ďalej. Mediálna komunikácia a tak. Všetky tieto veci, internet, nezávislé stránky, je obrovské množstvo vedomostí, poznatkov. Ale zabudáme na to najdôležitejšie. Žijeme úplne neprirodzene. A to nás odvádza od vlastne uvedomenia, čiže získania vedomia a poznania. Tým, že sme sa úplne odklonili od prírody a prestali sme rešpektovať zákonitosti a zákony tohto sveta, ktoré vychádzajú z duchovných zákonov a svých odrazov. Lebo bez ducha nie je to života. Takže Nič mi tam napadlo, že keď sa pýtala, že kde, tak však každému nám to asi život ukazuje, nie? Ono to netreba ani ukazovať, to je úplne základný poznatok a vedomosť. Ale že keď človek nevie a možno netuší, tak myslím, že život mu rôznymi situáciami ušitými na mieru ukazuje, kde tá jeho cesta je. Čiže nemusíme nejak knihu čítať úplne. To je jediná kniha. A ty to vieš.
Kniha života. Tu je všetko. Raz jeden najväčší milujúci majster, ktorý chodil po tomto svete, povedal: ja som cesta, pravda a život. Mal 100% právo toto povedať. A povedal to ale každému: pozri sa, kde je tá pravda, poznanie, vedomie. Tá kniha, v ktorej čítaj. Nie v tej spleti všetkých možných vecí. Tam patrí aj tradície, kultúra a tak ďalej. A Adelka hovorila, že nie je chybou jesť to. Nie je to chybou. Je to len neprirodzené. Keď jeme mäso, keď jeme mlieko, čo odbúrava, keď jeme múku a múčne výrobky, lepok, všetky možné druhy. Keď jeme mŕtvú stravu, tak ako môžeme byť živí? To sú veci prirodzené. Sme živočí v tejto zeme, primát, cicavec, homo sapiens, sapiens. Len si uvedomme, že sme uverili, že sme múdri, ale pre istotu na druhu sme si to povedali, lebo raz by sme celkom neverili. Uverili sme, že musíme platiť za ten život. Peniaze sú svätá vec, sú naozaj obrazom duchovnej hodnoty. Ale to, čo sa dnes stalo z peňazí, to je proste totálne znehodnotený papier. Lebo nemíňame energiu na hodnoty, ale len na úplne zbytočné veci, neprirodzené pre človeka, nepotrebné vôbec na to, aby svoju úlohu zvládol a dosiahol cieľ byť šťastný, tú povinnosť. Potešenie je spústa, ale to nie je správne kolovanie peňazí. Preto tie peniaze upadajú, tak jak upadujú, devalujú a vlastne tlačia sa. Len kupujú veci, ktoré ti absolútne na nič netreba. V tej reklame, to tam bolo pekne povedané v tej básničke. Čiže hovorili ste tu o naozaj vážnych, dôležitých a svätých veciach. Ale zároveň si treba uvedomiť aj to, že častokrát tie veci veľmi podliehame úplne zbytočným vplyvom zvonku, či už cez reklamy, cez systém. A jeden z takých najzvláštnejších poznatkov, ktorý sme prijali a sme sa s tým stotožnili, to je problém, že človek sa stotožní s tým, čo je dočasné, pominuteľné a prijaté, je, že sme uverili, že mám platiť za tento život od narodenia. Až po smrť. Nemôžeš si dovoliť zomrieť. Keď chceš, aby ťa červy žrali v tom hrobovom mieste, plať. Musíš platiť, aj tvoji potomkovia musia platiť a tak ďalej, aby mali kde položiť potom nejaké kvety. To prosím vás nerobí ani pleseň, ani baktéria, ani vírus, ani parazit. Len Pán tvorstva jediný platí za svoj život. Verí tomu, že musí. A spustu času, energie míňa a potom ju nemôže naozaj využiť na to, aby fungoval tak, ako má. Míňa na to, aby sa správal neprirodzene, aby naozaj plýtval zdrojmi tejto zeme, vôbec nežije v láske, iba v potešení, v závislosti na niečom, v krátkodobom potešení a nehľada to trvalé šťastie, trvalú radosť. Ja nikdy nehovorím o askeze, odmietaní, umrtvovaní, trápení. To nie je v poriadku, to nie je s radosťou a s láskou. Byť v láske je radosť, veď keď ste v láske, tak sa smejete. Ste v láde, v súlade, harmonii s celým bytím. Keď ste mimo súladu, nezladený, ten orchester nehrá dobre. Nejaká struna je rozladená a tak ďalej, už je to disharmonia, už je to chaos, už je to bordel. A tam nemôže byť radosť, môže byť potešenie rôznymi vecami, ale nikdy nie radosť a naozajstné šťastie. Peťo, veľa ľudí dokáže spochybňovať to, že vôbec či je to reálne existovať tak ako ty. A mňa by zaujímalo, kde to môžu s tebou zažiť? Kdekoľvek, kedykoľvek. Dal som tu možnosť viackrát a je to také zaujímavé, hej, ak veríme tým peniazom, že zadarmo nie je nič. No samozrejme, je vždy príčina a následok. Ale keď viete, že máte čo dať, čím viac dáte, tým viac dostanete. Máte dosť, bude vám pridané. Ponúkli mi v Čechách nejaký
1 000 000 korún, keď proste budú hovoriť, dobre, nechajte si 1 000 000 korún, ja nepotrebujem tie peniaze. A môžete byť so mnou koľko chcete. To ti ponúkli za to, aby sa utvrdili v tom, že nepapáš tajne. Tak. Nie. Čiže 1 000 000 korún. A išli? Išli s tebou? No, nešli, lebo ja som povedal, 1 000 000 si nechajte a poďte zadarmo. Aha. Mesiac, 2, 3 mesiace, koľko chcete, buďte so mnou. Natáčajte, 24. A prečo nešli? Lebo to je zadarmo, ja neviem, možno neveria tomu, že dostanú dar. Bolo to čudné. Je pravda, že teda chýli sa tento rozhovor ku koncu, tak to cítim, ale že keď si bola u mňa v divadle, tak kedykoľvek stretnem niekoho, kto sleduje tú reláciu, tak ty si prvý, na koho sa ma opýta. A čo ten, čo nie je? To je vždy tá otázka, vždy tá istá, ja viem, čo s ním? Je to tak? Ja neviem, ja som sa s ním rozprávala, choďte ho sledovať. A ty si čo myslíš? Ja si myslím, že dokážeme oveľa viac, než si myslíme a dá sa žiť úplne inak, ako žijeme. Dokážeme vidieť bez očí? Dokážeme vidieť malé bez očí. dieťa? No, takže ja som s tebou absolvovala asi 12-hodinový seminár a nič si počas toho nezjedol. A bol si tam ešte ďalšie 2 dni a stále si nič nejedol. Takže tak sledovali, menili sme si služby, neviem, či vieš. Takže ja si myslím, že ak teda vždy končíme nejakou pozvánkou, aj to bude príležitosť si vypočuť Petra v Keď môžem ešte k tomu napríklad len také, možno tí, čo ma trošku poznáte a tak ďalej, viete, že je nejaký komunikačný bod na tej tvárovej knihe Facebooku. A tam vlastne zdieľam, kde a ako som. Teraz som bol v kuse Praha od štvrtku, Praha, Vsetín, trojdňový post v Lubeli, tuto pri Liptovskom Mikuláši. Rovno stále som prišiel teraz dnes tu, idem do Košíc, piatok za trojdňový post a 12 dní som bol v kuse s nejakými ľuďmi. Asi by si trošku všimli aj medzi tým, že každý týždeň je trojdňový post, že priberám, chudnem, alebo odbehnem si na vecko, toaletu. Keď niečo zjete, tak tie 3 dní to trvá, kým sa to z toho tela dostane. A keď mám deň, 2 medzi tým, a ďalšie stretnutia, ďalšie besedy, presúvate sa, chodíte. Proste, to už je len jedna vec, že tak, a každý tú možnosť má proste prísť, vidieť. Takže koho zaujíma existencia takýmto spôsobom, myslím si, že veľmi intenzívna, ako som dobre pochopil, tak na Facebooku Peter Starec, nájdeme ťa ako Peter Starec. Áno, len už tam je nejaké obmedzenie, že už bohužiaľ neviem príjmať priateľov. Tam ešte nejaká strana. A zdieľam tam všetky tie. Áno, tak je možnosť zistiť, kde a kedy a akým spôsobom sa budú konať rôzne udalosti, príležitosti, kde ho môžete prísť. Tí neveriaci skontrolovať a tí veriaci možno posunúť trošku svoje hranice ďalej. Nie je to zase naozaj o tom, že človek nevie, lebo to, čo som vám hovoril na začiatku, to sa všetko udialo predtým, ako som prestal jesť. To je proste niečo, po čom som netúžil, nevedel som to, nechcel. Ani som to netušil, že také niečo je. Je to vedľajší produkt. A vy každý máte zvláštne, jedinečné duševné síly a schopnosti. Toto je len využívanie jemnejšej energie, životnej sily, môcť ju riadiť a naplniť sa láskou. Vtedy ste vnútorne naplnení. Žijete z lásky a zo vzduchu. Každý to vie, každý to môže. Ale nie je to nutné. Ani to nezabezpečí, že sa stanete nejakým vedomejším alebo lepším človekom. Fakt, táto cesta nie je závislá na tom, čo jete. Zdravie, to už je druhá vec. Fyzické telo, jeho kvalita, sme tu hovorili, milujte svoje telo. Všetko vám tu bolo povedané. A je to tak, bude to chrám alebo hrob človeka. Je to len na vás. Slobodná voľba. Vybrať si. Čo som? Musím si Peter Starec, ďakujeme ešte raz. Čo? 25. Prepáčte.
stoja. Jedna z nich je určite tá moja. Tá ja chodím, keď sa zvečerí. Tá ja chodím, keď sa zvečerí. Za tebou rastú 4 roky. Vždy tak zájdem, keď má jazyk zvedí. Iba jednej z nich sa zdôverí. Iba jednej z nich sa zdôverí. Táto nikdy nevyzradí, čo na srdci mám. Iba ona asi tuší, čo sa deje v mojej duši, keď som chodila. Tak máš aj ty pochybnosti hrobu. Tak si nájdi mlčaný úrob. Tak si nájdi strúček útravy. Tak si nájdi strúček útravy. Za dedinou 4 body kvitnú. Čo si počnem, ak tú moju vinu? Kde sa mojej duši ľaví? Kde sa mojej duši uľaví? Lásko a Erika, romantiky, áno, ďakujeme veľmi pekne.